Na samom konci sveta, v obklopení Belianských Tatier a poľských hraníc, sa nachádza malebný raj. A či je vôbec malebný? Píši sa atribútom najdlhšej obce na Slovensku. Malebný, nemalebný, je to predsa Osturňa. Leží na severe Slovenska, v Prešovskom kraji, v okrese Kežmarok. Žije v nej zhruba 300 ľudí. Patronom obce je svätý archaniel Michal. Jeho podobizeň môžeme nájsť v symboloch obce. Na svojom začiatku vás privíta tabuľa, od ktorej sa tiahne 9,5 kilometrová asfaltová cesta. Lemujú ju drevenice a potok. Vďaka tomu budeme ulice v Osturni hľadať márne. Dedina sa delí na nižný a vyšný koniec. Ich predel sa nachádza v strede obce, kde je centrum všetkého diania. Je tu kultúrny dom s obecným úradom a poštou, urbariát, hasičská zbrojnica, farská budova, krčma a potraviny. Tiež tu nájdeme múzeum s názvom Osturňanská izba. Kataster obce patrí do ochranného pásma Pieninského národného parku. Osturňa svoje dejiny píše už 710 rokov. Ako o tom svedčí prvá písomná zmienka z roku 1313. Medzi prvé významné milníky patrí rok 1648, kedy bol v Osturni drevený chrám a farská budova. V rokoch 1786 a 1788 trpela hladomorom kvôli katastrofálnej neúrode. Prvá osturňanská škola bola zriadená pravdepodobne v roku 1849. O 41 rokov neskôr tu žilo až 1865 obyvateľov, čo bolo najviac v celej existencii obce. Osturňa prežila viacero požiarov, napríklad aj v roku 1902, kedy zhorela škola aj fara. 20. storočie malo pre dedinu veľký prínos. V jeho polovici tu začal premávať autobus, v 60. rokoch sa prvýkrát zapol elektrický prúd a 80. roky boli v rukách filmárov, pretože sa tu natočili filmy Noční jazdci a Stavka s čertom. Netreba zabudnúť ani na vyhlásenie Osturne za pamiatkovú rezerváciu ľudovej architektúry v roku 1979. Úvod do 21. storočia poznačila povodeň v roku 2006, ktorá zničila most ku chrámu, ale v roku 2012 bol postavený a posvätený nový most. Rok 2010 sa tešil zo vzniku folklórnej skupiny Osturňanka. Rok 2011 zasa zo vzniku detského súboru Osturňačik. Pozdĺž celej obce pretekajú vody Osturňanského potoka. Ten sa vlieva do povodia Dunajca, z ktorého voda putuje do Baltského mora. Potok v Osturni má až 72 prítokov. Maximum jeho prietoku je v mesiacoch marec-apríl. Jeho povodie zaberá plochu necelých 44 km². V blízkosti slovensko-poľských hraníc sa nachádza Veľké Osturňanské jazero, často zmieňované ako Jurušovo jazero. Tvorí ho plytká, prevažne zarastená preliačina na rozlohe 4 hektára. Podľa jazera bola pomenovaná a vyhlásená rovnomenná prírodná rezervácia a územie európskeho významu. Je bohaté na výskyt vzácnych druhov rastlín a živočíchov. Ďalšou prírodnou rezerváciou sú Malé Osturňanské jazera. Ich plocha s rozlohou 7 hektárov sa nachádza v blízkosti cesty do susediacej poľskej Lapšanky. Pomenovanie dostala podľa existencie niekoľkých nestálych jazierok s hĺbkou do 1 metra. Súvislú vodnú hladinu by sme v nich hľadali márne.
Typickou črtou Osturne sú jej drevenice. Na ich výstavbu bolo použité smrekové alebo jedľové drevo. Ľudoví stavitelia v Osturni nepoznali teórie o architektúre. Vychádzali zo skúseností svojich predkov. Výstavba zo sebou niesla tradície, ako vloženie minci do uhlov prvých brvien. Domy sú stavané symetricky, predsieň je rozmermi podobná komore a medzi nimi je kuchyňa s izbou. Z predsiene vedú schody na pôjt a sú tu dvere z cesty a do dvora. Za domom je stodola, ktorú doplňa kôľňa, dreváreň, šopky a bojísko. Tieto objekty tvoria uzavretý celok, dvor v podobe átria. V roku 1979 bola Osturňa vyhlásená za pamiatkovú rezerváciu ľudovej architektúry. Upozorňa nás na to aj tabule po celej dedine. Osturňa si pre svoju vysokú kultúrnu a historickú hodnotu zasluhuje štátom garantovanú ochranu. Je to živý skanzen, ktorý tvorí viac ako 150 pamiatkovo chránených objektov. Starší obyvatelia Osturne sa dorozumievajú v jedinečnom osturňanskom nárečí. Bolo im vštepované od narodenia. Dneska ju z Osturňanskú hvaru ucujete barzmavo. Najčastí se po nedželnej súzby a bolenko domov v rodinách. Nárečie sa formovalo vplyvom spoločenských a hospodárskych pomerov. Pomáhaj, bo to sú roztrate. Nie si vám rozhodne. Nie, to dobre. Vidieť niekoho v osturňanskom kroji je dnes už raritou. Kedysi bol ľudový odev bežným outfitom dedinčanov. Mal viacero druhov. Sviatočný, smútočný, pracovný, svadobný. To, aby bol vhodný na každú príležitosť. V súčasnosti si ho obliekajú už len príležitostne. Na oslavy alebo odpusty. Od roku 2010 kultúru Osturne reprezentuje najmä folklórny súbor Osturňanka. Tvorí ho mužská a ženská zložka. Na konte má už 3 vydané počiny. Skladby, ktoré si od nej môžeme vypočuť, odhaľujú vnútorný svet a zmýšľanie ľudí žijúcich v naozaj drsných podmienkach potatranskej krajiny. Ľudové piesne ale pomaly vymierajú. Starší, ktorí nám ich odovzdali, ubúdajú a mladí o ne nejavia záujem. Každopádne, vďaka audio záznamom sa nahraté klenoty nestratia vo víre času. Boh je prítomný vždy a všade. Ani Osturňa nie je žiadnou výnimkou. V rusínskych usadlostiach býva typický východný obrad. Grécko-katolícka cirkev na Osturni začala písať svoje dejiny už v 15. storočí. V strede dediny bola najprv drevená cirkev, ktorá ale nezvládla skúšku ohňom. V roku 1796 ju nahradil súčasný murovaný chrám. Je zasvetený svätému archanielovi Michalovi, ktorý je aj patronom obce. Je postavený v slohu neskorého baroka. Do súčasnosti prešiel viacerými rekonštrukciami. Preniesol sa aj cez násilnú likvidáciu grécko-katolíckej cirkvi v 50. rokoch minulého storočia, kedy ho spravovali pravoslávni. Interiér chrámu má typické byzantské črty, napríklad svätyňu oddelenú od lode ikonostasom. Exteriér doplňa obecný cintorín. V chráme sa slúžia božské liturgie, jeden týždeň v slovenskom, druhý v cirkevnoslovanskom jazyku. Počas týždňa je účasť veriacich slabá, no v nedele či vo sviatky zvykne byť aj plná obsadenosť. Počas cesty obcov môžeme vidieť 2 kaplnky. Prvá sa nachádza na dolnom konci. Je to kaplnka Svätého Kríža, vybudovaná z dreva v roku 1898. Druhú nájdeme na hornom konci. Tam stojí murovaná kaplnka Zosnutia Presvätej Bohorodičky.
Občania sa pri ich obchádzaní zvyknú zastaviť, prežehnať a pomodliť. Neoddeliteľnou súčasťou obce sú aj jej obyvatelia. A aké tu majú podmienky pre život? Svoje nám o tom povedia predstaviteľky 2 generácií. Ostúrňa znamená pre mňa rodný kraj, keďže tu žijem od mala. A vlastne je mi aj celkom ľúto, že to ide takto v podstate do záhuby. Pre mňa to sú dobré, bo ja tu zvyknina. Ale mládež tu nebude živa. Prídu na víkend, na hátu a idú do roboty. A tu nie je roboty pre ne. Tu nie pozemné stavby, chlapci sa učili. Z technika byla. O 11. autobus prišiel v noci, prišli robotníci. Všetky robotníci prišli v 11. Dneska robotníkov nie. Keby nebyli deti tu tak páru, tak ani autobus by tu nehodil. Bo po co? Ku kemu? Ku tým starým ľuďom? Mladému človeku sa tu veľmi ani neoplatí žiť, pretože pokiaľ tu nemá nejakú pracovnú príležitosť, tak sa mu to nejak nevyplatí, pretože stále musí niekde cestovať za prácou, za školou alebo tak. Tu mám budúcnosť, mi to znamená, že tu mi je dobrý. Bytovci, aby nešedžila. No, jak by musela, tam Bože, že budú. Ale tak ja vo svojom domu mám pri sobi neviestu, vnúčku, žijeme, gazdujeme. Máme kúre, psov, 2 a viac nemáme nič. Co sme mali, to sme poprodali, bo nemal kto robiť. Mládež poučekala, ostatka aj pomierli. Najmä asi kvôli prírode sa tu oplatí žiť, pretože je tu veľmi pekne a veľa turistov to tu navštevuje, hlavne kvôli tomu. Dakedy, no tak jak sa gazdovalo, tak nám tak bylo dobrý. Úvci pášli, korove sa tu pášli, a úvci sa pášli přes leto a v zimi byli doma. Ale přes leto sa pášli každý sobі pás, tak my byli 8-7 gazdov, 60 do jedna a my pošali každý deň druhý sú pásky. I podojil sobі, i syr sobі zrobil, zenticu sobі zrobil, mal všetko. Jak my staré pomreme, mládež tu nebude, bo tu nie budúcnosti. Musí ísť do roboty. No tam všade bude zamknené. Príde na víkend v zimi na lyžovačku a inak sa co, pôjde za domu. A ani deti nebudú. Bo nevidel od voca, to co bude robiť ono, keď nebude vidieť? Podľa dneska už kosu nič to nepoklepie, bo nezná. Podľa mňa osud bude taký, že skôr či neskôr to bude viac menej chatárska oblasť, že tých pôvodných obyvateľov tu už bude veľmi málo. Aj história nám ukázala, že Ostúrňa nie je a ani nebola miestom blahobytu. Bola ťažko skúšaná chudobou a drsnými podmienkami pre život. Napriek tomu je tým najkrajším miestom na zemi. Každý, kto sem príde, svoju návštevu neoľutuje a na Ostúrňu nedá dopustiť. Človek sa tu zastaví a vstúpi do svojho vnútra. Taký pokoj sa nedá nájsť hocikde. Budúcnosť je však v neistých rukách osudu. To, čo sa dnes predkladá nášmu zraku, o pár rokov môže byť už len pekná spomienka. Preto nech je nám vzácna prítomnosť aj minulosť. Toto je obec Ostúrňa.